ste sa merali cestu z Košic. Áno, z Košic teraz. Som myslela, že Bratislava, ale Košice, tak ste museli tiež cez Branisko tu ísť komplikovane. To takto cez deň, Takže o to viac si vážime, že ste prišli, aj keď sme tu v takom menšom počte dnes, ale sme radi a dúfame, že niečo nám zaujímavé poviete a odprezentujete. A že možno aj získate nových zákazníkov. Dobre, takže ďakujem. Nás takisto, teší takáto účasť, akože sme čakali, že cez víkend tu možno bude ešte fakt menej ľudí, ale nás teší, že je záujem ako keby sa vzdelávať a informovať sa ohľadom tohto biznisu, pretože je to fakt veľmi nové, na to buď nie sú ešte nejaké úplné cestičky, ako to robiť najsprávnejšie a ako kolega začne, tak v podstate my už sme v tom 7 rokov a začali sme možno ako takí pionieri v Košiciach a preto si možno myslela pani, že máme aj v Bratislave, alebo že sme z Bratislavy, lebo sme rozrastli ten biznis aj tam a možno to bude pre ľudí zaujímavé, ktorí chcú v tom biznise ako zotrvávať a chcú to automatizovať, aby mali čo najmenej ako keby problémov s procesmi. Hej. Aby som troška ja začal, ja chcem tým, že nás je tu troška menší počet, možno viesť celé toto školenie alebo vlastne nejakú prednášku konverzačne. To znamená, že chceli by sme vám odozdať čo najväčšiu hodnotu a prispôsobiť to v podstate tým vašim potrebám. Hej. To znamená, že keby som sa mohol spýtať asi, že v akej miere máte počty nehnuteľností, hej, že skôr je tu nejaký, že jednotliví prenajímatelia, ktorí to robia sami a majú do 1-2 nehnuteľností, alebo je to skôr prispôsobené viacej ako tých 10. To znamená, že keď máte do 1 až 2 nehnuteľnosti, dajte prosím hore ruku. OK, takže asi väčšina, hej, že skôr pracujeme s tou jednou. Má tu niekto aj viac ako 10 nehnuteľností? Alebo ako 5? Ja by som chcel. Okay. Dobre, v poriadku. A tieto nehnuteľnosti, ktoré máte, skôr sú vo vlastníctve, alebo robí niekto aj manažment, alebo väčšinou si kúpili nejakú investičnú nehnuteľnosť a týmto smerom? OK, skvelé, pretože ten Airbnb biznis tým vlastne, aký je populárny, tak aj v rámci Airbnb a Booking sú momentálne zaradené do S&P 500. To znamená, že patria medzi 500 najväčších spoločností na svete a majú veľmi, veľmi rastúcu tendenciu. To znamená, že tento trh sa veľmi, veľmi globálne škáluje a spomedzi týchto služieb potom sa rozrastajú aj nejaké iné služby, či už management alebo čokoľvek, alebo potom sú tam aj nejaké investičné príležitosti. To znamená, že keby sme sa aspoň vedeli troška predstaviť, kvôli čomu by ste nás vôbec mali počúvať, alebo že či tu máme nejaké akože slovo. Môžeš prepnúť, Vicky, prosím? Tak náš príbeh, my sme vlastne vyprodukovali software Rentals, ktorý sa venuje správe krátkodobého ubytovania a máme v rámci tohto softwaru rôzne technológie, ktoré uľahčujú každodenný chod a prevádzku prenajímateľom. To znamená, že my sme začínali s jednou nehnuteľnosťou, tak ako mnohí z vás, a prešli sme si v podstate všetkým od pratania až po ubytovanie, až po práčovňu, až po osobné ubytovanie hostí a kontakt. A v podstate my sme začali predtým, ako sme budovali tento software, s biznisom daj Vicky ďalší slajd, Apartment Holdings, kde aktuálne spravujeme 42 nehnuteľností. To znamená, že niektoré nehnuteľnosti vlastníme, niekde máme správu, to znamená, že máme kontrakty s majiteľmi nehnuteľností a pomáhame im s manažmentom, kde sa delíme s príjmom či už percentuálne, alebo máme nastavený fixný prenájom, to znamená, že fixne posielame každý mesiac nejaký fixný nájom a vždycky to dávame ale na Booking alebo Airbnb. To znamená, že počet hostí a počet prípadov a počet rôznych situácií, ktoré sme doposiaľ vyriešili, je dosť hojný. Hej? To znamená, že stretli sme sa už s kadečím, čo sa týka aj vykradania, aj nejakých škôd, aj nejakých hostí, ktorí nás nejakým spôsobom atakovali, nesúhlasili s nejakými podmienkami a podobne. A stále sa snažíme tento biznis prispôsobovať a odovzdávať nejakú hodnotu tým, že riešime stále nejaké problémy a dávame to či už do softverovej podoby, alebo potom do nášho podnikania v rámci správy nehnuteľnosti. Tak, najväčším našim asi školiteľom bola doba COVID, hej, kedy veľa prenajímateľov možno skončilo, prenajali to na dlhodobo a tak ďalej. A tá dôležitá adaptácia v tomto trhu aj u nás ako keby oživila tú myšlienku online check-inu a spôsobu bezkontaktne ubytovať hosti. Takže v podstate tu sa zrodila ako keby tá myšlienka, aby sme sa bezpečnostne a hygienicky vyšli tomu. Takže v rámci toho manažmentu sú nejaké výhradné problémy, ktoré riešite, ale nejaký taký akože vážny problém, ktorý evidujete, alebo čo by ste chceli zlepšiť, čo vám berie strašne veľa času? Sú nejaké akože také námety, alebo chcete to, aby sme to prechádzali postupne my? Máte nejaký taký, že fakt akože napríklad s procesom ubytovania, alebo nie? Tu na nepoznáme až tak tento segment, hej, čo sa týka Popradu. Tu na nemáme akože vlastne manažment, to znamená, že vieme približne v Bratislave a v Košiciach, aké sú úskalia, vieme, že tam sa veľmi veľa vykrádalo, hej, tých nehnuteľností a tak ďalej. Máte problém aj tu nás s nejakými akože vykradačkami alebo s niečím podobným, alebo tu na vôbec?
Našťastie nie, hej? Alebo. A keď predávate, alebo respektíve spôsobom, ktorý odozdávate kľúče, sú to tie boxy niekde na spoločných priestoroch tých nehnuteľností. Takto. A využívate nejaké iné management softvery, alebo ako spravujete tie rezervácie medzi Bookingom a Airbnb? Ako to robíte? Máte to cez ich v podstate ten iCall spojené? Takto, hej? OK, a využívate v podstate iba Booking, alebo aj Airbnb? Jak to vnímať? A čo je u vás tu silnejšie v Poprade? Airbnb či Booking klientela? 50/50 u nás. Hej. Na obdobie my máme niekedy silnejšie jedno, niekedy. OK. A máte skúsenosť aj s tým AirCover, akože ste si už aj narokovali niekedy niečo? Ešte nie? Nebolo potrebné. OK. Nám poškávali riad, nenechali peniaze, ak sme boli dohodnutí. Hej, a v podstate pozadník zlikoval, ale sme požiadali o pomoc a obratom oni to vyriešili. Oni to uhradili, jasné. OK. A dobre. A akým spôsobom možno vyberáte mestskú daň, hej, mestské poplatky a tak ďalej? Nechávam tu hostia v hotovosti, pretože pokiaľ vieme, Booking to nerieši, máte tam možnosť len zahrnúť to v rámci ceny a tým pádom vy vlastne z vlastného vrecka to doplácate, alebo sa dohadujete s tými hostiami, nech vám to nechávajú v hotovosti? Tak nechávame v hotovosti, ale to je ďalšia problematická vec. OK, a máte nejaký aj iný spôsob? Máte to niekto nastavené, že to je v rámci ceny? Alebo hej, máte to v rámci ceny, OK. A potom ešte cez Airbnb ste si to nejakým spôsobom nastavovali, takže to vyberá Airbnb? Alebo to máte tiež vlastne, že hotovostne to vyberáte? Tiež takto hotovostne. Airbnb to nevyberá. Nevyberá. V Bratislave, pokiaľ viem, tak tam to funguje, ale u nás nie. OK, je to v rámci nastavení, dá sa to nastaviť v Airbnb, v Bookingu sa to aj nedá nastaviť. To znamená, že Airbnb má možnosť vyberať mestskú daň za hosti a navyšuje to inkrementálne podľa počtu hostí. Takže ja sa len kvôli tomu pýtam, že či vlastne máte. A ako robíte knihu hostí, tým pádom dávate vyplňať im formulár nejakým spôsobom, alebo hej, formulár, hej, to znamená, že každý jeden príde sa asi pravdepodobne ubytuje, máte tam nejaké tlačiva, ktoré vám nechávajú vyplnené? V ideálnom stave áno. OK, a veľmi vyplňajú to, či neveľmi? Nie? OK, dobre. Overenie totožnosti hostí, keď tým pádom máte tie logboxy, ktoré máte a nechávate tie kľúče v schránkach bezpečnostných, akým spôsobom overujete tú totožnosť? Posielajú vám nejakým spôsobom doklad totožnosti do Bookingu, do Airbnb, alebo nechávate to tak, že vy veríte Bookingu a že tam, aké má meno, tak tomu veríte, alebo máte nejaký systém na to spracovaný? Niekedy. Ja osobne ubytujem, takže... OK, keď máte tiež osobne, hej? Keď máme málo, keď to len v takom malom robíme, tak si myslím, že hej, A nenabúra vám väčšina to ubytovateľov časový? tu takto funguje, tak potom osobné ubytovanie. Harmonogram není vám nabúraný potom cez deň, alebo takto, lebo tí hostia, my sme to robili tiež, ale zvykli povedať, prídem o 3:00 a zrazu sa vyskúšal reštauráciu, ktorá bola po ceste. V týchto prípadoch slúži otec na telefón, ktorý je v tejto chvíli na Airbnb ubytoval práve preto som vybehla. Takže... U nás je babka. Keď je zle, tak babka behne dole a otvorí. Nie, akože je to dobré, tiež sme to nejak robili, hej, to je ako keby naj 100%, keď tí hosti vidíte, ale aj paradoxne sme mali jeden veľký problém s hosťom, ktorého kolega sám ubytoval a urobil extrémne veľkú party, hej, a presne, keby nezobral, nezosnímal ten občiansky preukaz, tak v podstate by sme prišli o nejakých 2,000 eur, hej, čo urobil fakt, že susedia nám dobre, že netlieskali, hej, že to bola počas doby covidu. Čiže sa overuje stále, hej, že fotíte si doklady. Prejdeme vlastne ten proces, možno niečo si z toho budete vedieť zobrať, možno niečo nie, ale skôr akože chceme vedieť, že akým spôsobom to prispôsobovať, takže teraz je to skôr o tej konverzácii a potom prejdeme na to, že aké sú možnosti a varianty. Čo sa týka faktúr, často sa asi stretávate s rekreačnými poukazmi, to je taký trend na Slovensku, alebo nie veľmi? Áno. A akým spôsobom vystavujete faktúry tým hosťom? Máte na to nejaký vlastne dodatočný fakturačný systém, alebo veľmi nie, alebo ako to máte? Účtovničku, hej? Tam je nejaký smiech vzadu? Tak sa snažíme, no. Ako nemáme žiadny fakturačný systém ani nič. Pýtame sa, aby sme to, hej, vedeli, že... A spracovávanie žiadosti o faktúru predpokladám, že v tom menšom množstve je skôr cez tú správovú formu, to znamená, že vám asi napíšu, že majú žiadosť o rekreačný poukaz a pravdepodobne či to vôbec je možné, pretože my sa stretávame veľmi často s otázkou, či vôbec vieme vystaviť faktúru. Podľa zákona, akože Slovenskej republiky, by ste to mali robiť, keď robíte Airbnb,
na nejaký daňový subjekt, to je či už na živnosť alebo na SROčku, pretože sa jedná o sústavnú činnosť vykonávanú za účelom zisku. Veľa ľudí, a veľa sa s tým aj stretávame pri nejakých konzultáciách, že si myslia, že to je ako klasický prenajom, kde to robia na dič a v tom prípade neviete vystavovať faktúru. Veľa ľudí takto akože podniká, to znamená, že aj keby nikoho sa akože nedotýkame, ale ak to niekto takto robí, tak... Ja si myslím, že stále je veľa ubytovateľov, ktorí takýmto spôsobom Áno. fungujú. A jednoducho u nás je to tak, že nejakým spôsobom zrejme asi sa neplatia ešte pokuty, alebo nejakým spôsobom daňový úrad to asi až tak veľmi nerieši, si myslím. A jednoducho robí to veľa ľudí aj bez živnosti a Hej, z toho titulu len sa potom ukrácate možno tú klientelu, ktorým majitelia nejakých firiem prispievajú zamestnancom, hej, lebo vy vlastne im ten potom doklad neviete vystaviť a oni keď využívajú primárne presne v lete, keď je dobré počasie a tak ďalej, že chcú využiť ten rekreačný poukaz, tak aj o to menšiu máte akože potom nejakú klientelu, ktorým to zamestnávateľ preplatí do určitej miery. Asi ani nie, lebo v lete nie je núdza o ubytujúcich. Áno, ale akože v rámci benefitov a v rámci vracajúcich sa klientov my evidujeme, že sa k nám potom stále sústavne nejakí vracajú, keď im to zamestnávateľ akože prepláca, hej. Takže akože je to fajn z tohto titulu, hej, čo sa týka ostatných vecí. A potom, čo sa týka tej škodovosti, vy ste hovorili, že ste mali nejakú škodu, mali ste ešte nejaké významné škody, alebo veľmi nie? OK. Dobre, môžeš prepnúť ďalší slajd. OK, kľudne ešte ďalší v podstate. My prečo sme vydevelopovali túto aplikáciu, kľudne ďalší ešte, príležitosti, hej, my to máme automatizované cez túto platformu Rentals, to znamená, že sa automatizujú správy, cenotvorba, čo je cez AI ako PriceLabs niekto používa. Používate PriceLabs na automatickú zvýšenie, zníženie cien podľa nejakých udalostí. Nepoznáte to, OK, to možno pre vás bude zaujímavé, lebo vy možno nestihnete všetky nové akcie sledovať a možno sa ukrácate o ten zisk, kedy je ten dopyt po službe akože viditeľný. Hej. Potom inštruktážne postupy, neviem, ako riešite pre tých hostí. Im posielate nejaké PDF-ko? Alebo ako? Iba v správach, fotky, akože, alebo takto? Ako sa dostanú do bytu? Vy ich ubytujete osobne? Keď vy osobne, hej. Automatizovaná správa je na automatizovanú správu ja som začala používať, hej. Dobre, OK. Kľudne poďme ďalej. A tu sú v podstate ako keby základné výhody, nevýhody jednotlivých portálov, kde napríklad na Bookingu, hej, není tá aircover alebo takto, že vám absolútne není súčinná pri riešení akýkoľvek problému, hej. Zoberie kľúče, odíde, zabuchne ich, zlomí, rozbije niečo a tak ďalej, vy si to neviete ako keby vyriešiť. Nevystavujú faktúry obidve platformy, to znamená, sa dostávame do problému, to, ktoré sme sa bavili predtým. Vyberanie mestskej dani, veľký problém, hej, na Airbnb si to môžete nastaviť a doplnkové služby, neviem ako vy, ale my zaznamenáme extrémne veľký dopyt, možno tak aj o nejakých 10% zvýšenie ziskovosti na jednom byte tým, že sa vyberajú doplnkové služby od klientov. Hej, to si prejdeme aké. U vás tu to môžu byť rôzne. Hej, kľudne daj ďalej. Hej, kriminalita asi u vás téma nebude. Poďme ďalej, kľudne. Toto sme sa stretávali či u nás, alebo aj hore, dole, kde sme cestovali po Európe, takto znehodnotené zámky. Poď ďalej. Toto sú škody na apartmánoch. A toto tu nás sú inak všetko naše fotografie, hej, aby to bolo nie od iných prenajímateľov, ale toto všetko sa nám stalo, hej, že sprchový kút, rozbité veci, potom nejaké takéto drobnosti, že nám odtrhli reťazku na okne a podobne. Sa to narátáva, hej, keď máme my ako 42 apartmánov a jedna reťazka napríklad oprava 20 €, 30 €, každý mesiac, keď niekto si len zlomí jednu reťazku priemerne na byte, tak je to celkom dosť. Poď ďalej. Hej, to je zase príklady škôd. Kľudne ďalej, hostia a tak ďalej, daň z ubytovania, to sme si prešli, ako by sa mala brať, odovzdávať a tak ďalej, že vy ste povinní, potom sa okracujete o to, keď oni vám nenechajú a nekomunikujú. Spôsob, akým sme to my vymysleli, je, že Rentals ako software odosiela stále iný kód cez spoločnosť, napríklad Eagle Home, Nuki alebo v podstate Tetelok. Jedno je ako keby taký jedinečný kód iba počas doby pobytu hostia. To znamená, že nie je to obyčajný manuálny, ako ste mohli vidieť zo začiatku, kľudne poď ďalej, ale je to taký ako keby inteligentnejší zámok, v ktorom sú uložené kľúče a cez našu aplikáciu my nemusíme sa starať o tom, že keď host vyplní napríklad online check-in, ktorý podľa mňa pre vás bude asi najväčšia pridaná hodnota, keď to robíte osobne ešte, a to zo skenovanie dokumentov, hostovi príde jedinečný kód od do.
jeho pobytu, hej, od príchodu do odchodu. Kľudne ďalej. Dobre, čo sa týka potom vlastne vytvorili sme aj taký komponent, ktorý inštalujeme do interkomov, to znamená, že horných zvončekov na otváranie spodnej brany. Pretože veľa prenajímateľov nejakým spôsobom nemá problém vyriešiť vstup do bytu, to znamená, že sú rôzne riešenia na zámky a tak ďalej, alebo nejaké lockboxy a podobne, ale vždycky sa nás pýtajú potom otázku, že dobre, ale ako si ten hosť otvorí spodné dvere, keď to chcem robiť úplne bezkľúčové. To znamená, že sme vlastne inštalovali takýto komponent, ktorý simuluje stlačenie tlačidla na interkome. To znamená, že keď vám zavolá nejaký kuriér, že vám priniesol jedlo, tak vy mu stlačíte tlačidlo, otvorí sa mu a prinesie vám jedlo až do bytu. A takisto sme napojili na tento obvod spínač, ktorý zopne to tlačidlo, keď je hosť pri dverách a napojili sme to do našej aplikácie. To znamená, že ten proces vyzerá tým spôsobom, že on si vytvorí rezerváciu, potom príde pred bránu, stlačí tlačidlo a otvoria sa mu spodné dvere a nemusíte riešiť vôbec kľúče. Lebo je šanca, akože u nás sú ľudia, ktorí priletia z Viedne, Bratislava, Košice o polnoci, hoci kedy a akože vtedy veľmi ťažko je niekoho budiť. Hej. Je to komfortné aj pre tých hostí. Niekedy sú to ľudia, ktorí sa nechcú zamerne s nikým stretnúť, lebo idú robiť nejakú inú aktivitu na ten apartman, hej. Aby ste sa potom nevideli. Takže online check-in, čo v podstate robí, je, že znižuje personálne náklady, váš čas môžete tráviť niekde inde, lepšie s rodinou alebo zarábať viac peňazí. Šetrenie času klientov, to znamená toho zážitku, fakt môže prísť kedykoľvek, kedy potrebuje a online check-in tým, že my vyberáme od hostí ich originál e-mailovú adresu, ktorú vám Booking ani Airbnb nedá, tak máte šancu ho ako keby retargetovať, znova označiť, znova osloviť, poďte k nám znova napriamo, ako keby, aj bez toho, že sa s nimi stretnete. Čo je výborné, hej? Lebo tú sekvenciu si viete nastaviť každý mesiac, mu pošlete a tak ďalej. Aplikácia alebo Rentals má možnosť aj nejaké zľavové kupóny, hej? Že mu dáte 5-10% za to, že už sa vrátil. Hej, a má motiváciu prísť priamo cez vás a nie cez aplikáciu. OK. Vlastne ten online check-in funguje tým spôsobom, že keď hosť si u vás štandardne vytvorí rezerváciu cez portál, či už cez Booking alebo Airbnb, jemu príde link potom priamo do komunikácie. Máme tam prepojenie aj s SMS branou, takže je to pre toho hostia pohodlné. Nemusí si absolútne vôbec nič sťahovať, klikne si na link a zobrazí sa mu aplikácia, ktorá vyzerá obdobne. Je to webová aplikácia. To znamená, že sa mu to načíta v prehliadači. Cez túto aplikáciu naskenuje občiansky preukaz alebo pas a následne fotografia z toho dokladu totožnosti je porovnávaná s jeho tvárou. To znamená, že biometricky aj reálne verifikujeme, či sa jedná o toho hostia, pretože Booking nemá žiadnu verifikáciu. Neviem, či vy ste sa s tým stretli, ale nám sa častokrát stalo, že hosť, ktorý si vytvoril rezerváciu na Bookingu, bol úplne iný, ako sa reálne ubytoval. A to sa môže stať aj z Airbnb, hej, že v podstate ten listing je vytvorený na niekoho, alebo respektíve ten profil a príde niekto druhý a on povie, my sme napríklad mali vďaka tejto aplikácii úspešne ukradnutie bankovej karty a polícia nás kontaktovala, alebo kto sa u vás vtedy ubytoval, robil nejakú nelegálnu trestnú činnosť a vedeli sme presne pripísať rezervácia, klient a tak ďalej. Hej, lebo v podstate tá osoba, ktorá sa overí, je zodpovedná za pobyt. Hej. V rámci toho online check-inu, keď si to klient vyplňa, má možnosť potom si vybrať aj z doplnkových služieb, ktoré žiaden portál aktívne neponúka. To znamená, že podľa mňa sa často vás pýtajú klienti otázku, ako môžem ostať dlhšie na apartmane? Je to v poriadku? Stretávate sa s tým, či nie veľmi? OK. Môžem prísť skôr do apartmanu? Hej. Kde viem zaparkovať svoje vozidlo? Hej, to sú také otázky, ktoré sú najčastejšie a vlastne tu nás si vedia tieto položky zakúpiť, vy ich viete dokonca monetizovať. To znamená, že keď on chce ostať dlhšie na apartmane alebo prísť skôr, on si zakúpi túto dodatkovú službu, na to už máme naviazanú automatickú správu a predĺží sa mu automaticky aj kód. To znamená, že keď chce prísť skôr, hneď sa mu pošle automatická správa, ďakujeme, že ste si zakúpili skorší príchod, toto je váš nový kód, s týmto sa môžete ubytovať skôr. Alebo napríklad má tu niekto výrivku alebo niečo také, že prenajíma buď chatu alebo nejaký priestor taký? Nemáte. Hej. Lebo napríklad máme jedného klienta u nás v Česku, ktorý nás využíva. On má ako keby taký apartmán, kde má aj výrivku, kde má napríklad elektrobicykle a tak ďalej, rôzne iné amenities, alebo nejaké také plusy, ktoré využívajú. Má to zamknuté na kód a ten kód dostanú hostia až po zaplatení služby. Hej, to znamená, že on nemusí vôbec riešiť, či si to takto kúpil, posielať a tak ďalej. Chcú, vidia, kúpia si to. Hej, chcú hrať play a tak ďalej. Tie doplnkové služby, aj preto tak viac menej o nich hovoríme, lebo strašne veľa prenajímateľov kľudne. Doplnková služba, práčka, práčovňa. Akým spôsobom to funguje? My to dávame zadarmo, ja mám doku podsujem, že sorry, čo?
Je to nejak poriešené, že s tou práčovňou? Môžete si to dať napríklad do upratovacieho poplatku, hej, alebo potom sú rôzne riešenia, akým spôsobom, neviem, ako to myslíte v rámci doplnkovej služby, že či to myslíte akože v rámci pobytu po upratovaní, že, alebo že keď si perú na byte. Napríklad prídu turisti, ktorí už niekde boli a prvé sa pýtajú, kde máme práčku. Jasné. Si opráte a potom následne už to nevieme odkontrolovať, lebo ukážeme, kde môžu prísť. No a perú každý deň, akože. No, jasné. Čo? S jedným tričkom sa... Odporúčam, my sme toto tu nariešili, tento konkrétny problém a vyriešili sme to tým spôsobom, že sme dali pri jednom, dvoch byte, je to podľa mňa ideálne riešenie. My sme od toho upustili, lebo to bolo troška ťažšie na management a neoplatilo sa nám to programovať, ale vlastne sú smart zásuvky, ktoré viete dať potom za tú práčku. To znamená, že vlastne keď máte tú práčku niekde, kde sa neviete úplne dostať k tej zásuvke, respektíve host ju asi nebude odťahovať a nebude s tým nejakým spôsobom manuálne pracovať, tak sa to dá riešiť tak, že si zakúpia túto službu a vy im na diaľku cez aplikáciu len zopnete tú zásuvku, aby sa zaktivovala a len vtedy budú vedieť prať. Hej? Takže týmto spôsobom my sme to riešili, lebo tiež nám prišli potom troška väčšie nedoplatky za vodu a za elektrínu a tak ďalej, takže sme to potom tiež aktívne riešili. To som mal tiež, len jak na podporu zapli mi dve práčky. No, toto zariadenie nebolo stanovené na dve práčky, na ten odber, no zhoralo mi to v podstate, akože to zlučil. Ale viete si to nastaviť, hej, akože tu na rôzne tieto veci, už ako vy si to u seba zorganizujete, že spôsobom či ten smart, alebo tú miestnosť zamknete a potom im dáte inštrukcie, kde sú kľúče, už to necháme ako... Tam sa medzi akože nápadom nekladú, len skôr akože dávame do pozornosti to, že doplnkové služby je priestor na získavanie dodatočných zdrojov príjmov z tej rezervácie, že viete to maximalizovať. Lebo ľudia sú veľmi, veľmi ochotní zaplatiť za parkovanie. Ľudia sú veľmi ochotní zaplatiť za late checkout. Hej. A vidíme to, my vyberieme vlastne v priemere 2000 až 3000 eur mesačne na dodatkových službách pri našom počte nehnuteľností. Čo vychádza na jednu nehnuteľnosť nejakých približne 60 eur mesačne, keď sme si robili štatistiku, čo sú úplne zadarmo peniaze, lebo s late checkoutom ani s parkovaním častokrát nemáte žiadne dodatočné náklady. Vy to miesto už tak či tak ponúkate a ten late checkout tak či tak vy mu umožníte. Hej. A tam nepracujete so žiadnym produktom hmotným, že musíte niečo nakupovať, doplňať a tak ďalej, ale sú potom áno rôzne veci, dajú sa dať bicykle, čokoľvek. Je to priestor s tým pracovať, potom už závisí to od typológie nehnuteľnosti. Môžeš dať ďalej. Blokujeme aj bezpečnostné depozity, to je vlastne ďalšia taká devíza, že ten Airbnb má ten AirCard v prípade nejakých škôd. My blokujeme bezpečnostné depozity potom cez našu aplikáciu, to znamená, že keď nám ten host v tom procese online check-inu nezaplatí bezpečnostný depozit, nedostane inštrukcie, ako sa ubytuje. Úplne jednoduché, to znamená, že podmienujeme to týmto, keď nám zaplatí bezpečnostný depozit, automaticky mu príde potom vlastne prídu mu inštrukcie, ako sa má ubytovať a takisto potom aj s mestskou daňou. Máme na to naviazanú aj mestskú daň, čo veľakrát s tým bojuje veľa prenajímateľov, že akým spôsobom to majú vyberať. Takže ďalší krok, keď dáš, tak výber mestskej dane je tiež práve v tejto aplikácii. Takže zaplatia si bezpečnosť, vyplnia najprv občiansky preukaz prednej zadnej strany, vyberú si z nejakých doplnkových služieb voliteľne, nie je to podmienka, zaplatia bezpečnostný depozit, ktorý je tiež voliteľný, môžete to nastaviť, nemusíte, zaplatia mestskú daň a až potom im prídu inštrukcie, ako sa ubytujú. Takže vlastne celý ten proces je v podstate zautomatizovaný. Kľudne. Ten depozit, je to u vás bežné, že to zadávate na tie vaše... Áno, máme vlastne 100 eur bezpečnostný depozit na každej jednej nehnuteľnosti minimálny a potom až do 200 eur podľa toho, že v akom je štandarde. A 100 eur je taká suma, ktorá si možno poviete, že pri nejakých väčších škodách vám nerieši problém, ale to ani nie je cieľom. Cieľom je odstrašiť tých ľudí, aby sa správali nejakým spôsobom neúctivo k tej nehnuteľnosti a to už je jedno v akej miere. Pretože sa tam pracuje s psychológiou strachu. Hej, že ten človek nechce niečo prísť, tak sa správa lepšie k tej nehnuteľnosti, lepšie udržiavaná a tak ďalej a máte potom možnosť na ňu siahnuť v prípade nejakých problémov. Nemusíte to dodať. Ja iba chcem dodať, že ja si myslím, že tí Airbnb, ja neviem, ja nemám nejakú, za tých 10 rokov, čo som na Airbnb, tak ja nemám nejakú negatívnu skúsenosť, že vyslovene tí hostia niečo rozbili, poškodili alebo... Nemusia ani zámerne, ale napríklad nám sa stala taká vec, že host, máme také ako keby takú kartičku na parkovací, kde je od rampy. Hej. Prišiel človek, klient, zobral si to so sebou do Poľska. Poprosíme ho, aby nám to poslal naspäť a stojí to 50 eur. Hej. A teraz, odmlčal sa od komunikácie, nás to stojí ako keby 50 eur a sme to na to ako keby vedeli siahnuť. Hej. Nemusí to byť priame zničenie, môže to byť zlomený kľúč, vymknutie. Chápete, čo myslím?
to sa nezdá. Akože fakt, my sme to kvôli tomu, že sme zistili, že na takých drobných veciach extrémne veľa preplácame. Hej, že zničené, roztrhnuté. Rozbitý pohár v koši, hej, vidíme upratovačka, uprata pošle nám fotografiu, že je rozbitý pohár a už potom musíte dokúpiť zásobu, hej, celú, nemôžete dokúpiť len ten jeden a tak ďalej. Takže tie drobné škody sa nahromadia. Ale zase na druhej stranu sa aj zredukujú, pretože tí ľudia sa správajú lepšie k tej nehnuteľnosti, dávajú si väčší pozor, keď majú nejakú blokáciu. To je len o tom. A vtedy viete možno aj selektovať tých hostí, že a prečo mám platiť depozit a tak ďalej, hej? No však keď si turista a nemáš problém ako keby robiť žiadnu party, nechceš nič robiť a poškodzovať, tak 99% ľudí nemá problém. A keď už je niekto, že povie, ja nemám peniaze, už ďalších 100 € na účte, hej, lebo u nás v Košiciach môže takto narýchlo pricestovať a tak ďalej, alebo majú iný typ účel, alebo iný účel pobytu a povedia, ja už nemám ďalších 100 €, a tak povieme, že vás nechceme ubytovať, hej. Hej. Takže bohužiaľ, hej, a takto aj trošku selektujeme tých klientov a tým, že si robíme aj značku našich apartmánov, alebo sú označené, tak v podstate už ľudia vedia, že alebo mierime ku nejakej klientele, že fakt to chceme mať zaštandardizované. OK. Potom vlastne ďalším tým krokom, ktorým ponúkame po tomto vyplnení online check-inu, dostávajú prístup do tzv. Hostovskej aplikácie a to je tiež ďalšia linková aplikácia, kde si nemusia nič sťahovať, kde majú všetky inštrukcie na jednom mieste. To znamená, že sú tam potom kódy od Wi-Fi, kód do nehnuteľnosti, potom kedy majú check-in, check-out, stále si vedia tiež zakúpiť tie dodatkové služby a dajú sa tam vytvárať aj rôzne priečinky. Hej, to znamená, že pokiaľ chcete im odporučiť nejaké lokálne veci, o ktorých viete iba vy, tak takisto Airbnb má možnosť doplniť nejaké dodatočné informácie pre hostia. Hej, neviem, či ste sa s tým stretli v platforme, môžete vlastne zrobiť taký guest guide tiež pre toho hostia, neviem, či ste to vyplňali. Áno, tak ale pre Booking, ten Booking nemá tú možnosť, to znamená, že my sme vytvorili vlastne jednotné miesto aj pre Booking, aj pre Airbnb, kde majú vlastne všetko na tomto jednom mieste a viete spravovať len jeden kanál, nemusíte sa prepínať na obe. Môžem sa spýtať, akú máte mieru aktívnych užívateľov, čo sa týka ako 100% hostí, ktorých máte, na napríklad túto appku? Všetci. Pretože mi to, akože takto, každý jeden host musí prejsť registračným procesom a potom na to, aby sa ubytoval, inštrukcie nájde tu. A zrobíme sme to vzdorne, že príde mu to do platformy, príde mu to na e-mail a príde mu to do SMS-ky. Áno, dobre. A SMS-ky máte extra spoplatnené? Tam je nejaké 3 centy zhruba na jednu SMS-ku, ale pošleme len link, hej, čisto. A ten biometrický self-check-in, to vlastne funguje potom, lebo pri tých biometrických check-inoch zvykne mi byť problém aj právneho charakteru, hej? To musí byť nejakým spôsobom špecificky ošetrené. Čiže možno aj toto je otázka, že vlastne ako to máte, lebo sú rôzne platformy, ktoré to ponúkajú. Nie všetko je právne v poriadku. Tiež riešime, akože konzultujeme to akože s právnikom vlastne v rámci GDPR, pretože tam sú také akože rôzne názory. Mali sme vlastne 3 konzultačné spoločnosti vlastne na túto tematiku a jedná sa o to, že tiež je to taká kvázi šedá zóna, pretože vy ste zo zákona povinní zbierať údaje na vyplňanie kníh hostí, hej. To znamená, že tieto veci sú a vy aj vlastne máte zabezpečiť to, aby tie údaje boli pravdivé. Hej, to znamená, že vy musíte nejakým spôsobom preukázať, že áno, tento host tam bol a že vy viete, že to bol reálne on. A ako to overíte, tak vlastne viete sa vyhovoriť kvázi, že prostredníctvom toho, že my sme zrobili túto verifikáciu, my vieme zaručiť kvalitu týchto údajov pre úrad. Takže je tam veľa sporných riešení, či sú to údaje nad rámec alebo nie sú, pretože my to používame v podstate na plnenie zmluvy a na záväzky, ktoré prichádzajú od regulačných orgánov, ako sú úrady, mesta a podobne, podľa nejakých vyhlášok. Veľmi často stretla aj s tým, že jednoducho hostia s tým majú vopred problém. A naozaj ako toto v rámci nejakého takého hotelierského segmentu je zvykne byť veľmi, preto sa pýtame, že ako máte tú mieru, pretože neraz som sa stretla s hostiami, ktorí keď mali online niečo vyplňať, neboli ochotní absolútne vôbec. Chápem. A práve teraz, keď sa bavíme o tej úrovni akože malých ubytovateľov, tak tu je to veľký problém. Hej. Závisí to zase potom od takého osobného prístupu. To znamená, že my keď už máme viacero tých nehnuteľností, my už máme proste fixne stanovený systém a pokiaľ akože s ním nie sú v poriadku, tak sme dali normálne poplatok za osobný check-in, kde sme dali 55 € poplatok, že áno, keď chcete, prídeme vás ubytovať, zaplatíte nám toto fee, pretože nemáme na to vyhradený personál a potom tí ľudia si povedia, že OK, tak akože vyplníme to, že nie je problém, že dávame im tú možnosť, že netlačíme to na nich, ale samozrejme závisí to potom od vás, že ako budete a ako si nastavíte tú komunikáciu, že všetko je to potom o tom, že máme zhruba asi 80%
ľudí vôbec nemá s tým žiaden problém a digitálne sa ubytujú a povedia, že to je skvelá vec, nemusia sa s nikým stretávať a majú pokoj. A potom je určité percento ľudí, ktoré s tým má problém aj na vás, či ich pôjdete ubytovať osobne, alebo akým spôsobom to budete riešiť. Hej, že veľmi to závisí potom od špecifikácií tých klientov a ako si vy nastavíte biznis model, či to máte striktne nastavené ako nejaké pravidlo, alebo chcete viacej pozerať sa na to tak, že 90% vecí mi to možno zautomatizuje, ale tých 10% stále pri tom malom počte chcem zachovať tú ľudskosť. Nemusíte, akože v tom aplikácii si to viete nastaviť, že to nemusíte urobiť, alebo viete to klientovi preskočiť. Je, že není to fixne dané, že teraz bez toho sa neubytuje, záleží to na vašich podmienkach. Vy si to môžete vypnúť, alebo chcete, aby len vám host vyplnil údaj, alebo respektíve, aby iba zaplatil depozit a mestskú daň bez online verifikácie, môžete kľudne. Hej, a vypíšem vám potom nejaký papier. A takisto to je na letiskách. Hej, že buď zaplatíte 50 € a vás začekujú online fyzicky, alebo online si urobíte check-in. Hej. Tento koncept sme prebrali práve z Raineru, popravde. Že vlastne fakt akože oni ten check-in akože tlačia, zase letecko je troška iný segment, ale skôr sme sa tam akože inšpirovali, že v podstate takým spôsobom sme to nastavili a tie výsledky sú akože fajn a že tie hodnotenia nám to neovplyvnilo a stále viac aj ja sa stretávam častokrát s týmito vecami aj s blokáciou bezpečnostného depozitu, aj s nejakou online verifikáciou, keď som bol, ja neviem, napríklad aj v Amerike, lebo veľa ľudí je, že veľa cestujem a že toto som nikdy nezažil. A ja som bol v Prahe, kde som to zažil, bol som aj v Amerike, kde som to zažil, bol som aj v Španielsku, kde som to zažil. To znamená, že tie ubytovania prechádzajú na to postupne. Hej, že stále čím viac sa to bude ten digitalizmus nejakým spôsobom prispôsobovať, tak tí ľudia budú viacej na to zvyknutí. Možno niektorí nie. Dobre, kľudne daj ďalej. Direct Booking Web, to znamená, že ďalšia vec, ktorú máme potom integrovanú, je to, že cez ten check-in zbierame ich e-mailové adresy, ako už kolega spomínal, aj telefónne čísla a viete im potom dať nejaký vygenerovať zľavový kupón na ďalšie pobyty a kde už pôjdu potom priamo cez vašu webovú stránku a ušetria tak na nejakých portálových províziách. To znamená, že vlastne pre vracajúcich sa klientov to viete riešiť týmto spôsobom. V podstate tu je channel manager, to znamená, že máme mapu, alebo respektíve máme plachtu, ktorá manažuje ako keby tie viaceré portály. Máte ľudí, ktorí sa vracajú, zavolajú vám napriamo, hej, potrebujem ubytovanie, viete mi vytvoriť priamu rezerváciu, ako keby u seba, zablokujú sa všetky ostatné portály a keď si v podstate tí klienti Booking, Airbnb alebo takto, bloknú sa ostatné možnosti, hej. To znamená, kľudne ďalej. Ešte by som možno doplnil vlastne nejaký rozdiel medzi channel manažerom a medzi iCal prepojením, keď to máte na Bookingu a na Airbnb. iCal má synchronizáciu každých 15 minút. Hej. To znamená, že môže sa vám stať, že vlastne keď vám príde rezervácia v rovnakom čase na obidva kanály, že sa vám vytvorí overbooking. Potom pri týchto channel manažeroch je troška iná technológia, volá sa to API, a tá synchronizuje tieto dáta v reálnom čase. To znamená, že tam vlastne v stotinách sa zablokuje akože ten kanál na druhej dostupnosti, takže tam je oveľa nižšia pravdepodobnosť nejakého double bookingu alebo vytvorenia duplicitnej rezervácie na rôznych portáloch. Je možné si nastaviť tým, že Booking, Airbnb si berú rozdielne provízie alebo iné portály si berú rozdielne provízie, tak v podstate si to navýšite, že koľko chcete mať vyčisté a tú cenu si ako keby manažujete priamo z jednej aplikácie, z rental, z tej plachty si manažujete, chce mať minimálne 100 € a na Booking, Airbnb sa posielajú rôzne ceny, hej, podľa toho. Kľudne ďalej. To sme sa bavili o tom, že v podstate máme SMS bránu, máme messaging, to znamená, že máme v jednej aplikácii všetky portály. Hej. Chodím s telefónom, s aplikáciou Rentals, klient píše na Airbnb, na Bookingu, príde žiadosť, inquiry a tak ďalej. V podstate z jednej appky, stiahnutej iPhone, Android, vieme o to odpisovať, posielať tie ako keby šablóny a tak ďalej. To znamená, že nemusím sa logovať do rôznych appiek. Hej, teraz. A čo je ako keby pre nás je to dobré, že on the go, hej, keď ste niekde hore-dole, tak viete to ako keby rýchlo na nich reagovať. Hej. Takže to je ten Unified Inbox. Kľudne poď ďalej. Dynamická cenotvorba, to som vravel, PriceLabs aplikáciu, má AI tú cenotvorbu. Hej. Ako keby sníma ceny okolitých nehnuteľností, zvýši a zníži. Hej, zvýši a zníži podľa potreby. Nám to zachránilo, napríklad teraz boli UEFA do 21 a Košice, Bratislava sa robili tieto majstrovstvá futbalu. Ja nech pozerám futbal, absolútne som o tom nevedel. Bím 5 dní, rezervácia 1200 €. Hej, úžasné.
Hej, bez toho, že by sme my museli zvyšovať cenu a zarobilo nám to násobne, hej, že to nie je len maratón v Košiciach. Ale to upravíme aj na Bookingu, aj na Airbnb. Vlastne systém je taký, že vlastne Price Labs detekuje trh. To znamená, že okolité nehnuteľnosti, potom nejaké štatistické dáta, celkovú vybukovanosť. Tieto dáta prídu k nám do Rentals, už upravená cena. A potom vlastne vy si máte ešte možnosť percentuálne upraviť tú cenu, či do Bookingu pôjde o 15% viac, alebo do Airbnb 15% menej, na to, aby ste si viete si vyrátať, hej, že keď to Airbnb si berie 15% províziu a chce mať 100 eur v čistom, tak do Airbnb pošlem 115 eur. Hej, pretože 15% si stiahnu na provízii a keď chcem do Bookingu poslať tú cenu, tak 100 eur plus 12%. A týmto spôsobom vlastne ten Price Labs každý deň prehodnocuje tie ceny a o polnoci sa každý deň synchronizujú a upravujú. Vy Košiciach máte tam akcie, ale tu toho veľmi nie je. Ale hodnotí sa aj dopyt. Hej? To znamená, že nie len akože samotné akcie, pokiaľ je nejaká akcia, vyhodnocuje sa aj to, ale skúma sa aj celková vybukovanosť trhu a sezónnosť. V rámci konzultácie v podstate kolega, páči sa, vytvoril možnosť, napríklad čo nám najviac zvýšilo možno ziskovosť a najmenej, alebo tak znížilo nám zaťaženosť a prátaní, je priemerná dĺžka pobytu. Mali sme niekedy do 2 nocí, teraz máme skoro 4 a cez Price Labs je možné naprogramovať, že keď je rezervácia o mesiac od tohto dňa, minimálne 3 alebo 7 noci si môže človek zarezervovať. Že si nemôže napríklad v auguste zarezervovať 15. augusta na jeden deň a tým pádom blokuje niekomu zobrať celý mesiac. A to sa nám veľmi osvedčilo, že napríklad niekto, kto chce prísť na 3-4 týždne v septembri, si to môže zabukovať, lebo mu to nikto neblokol na jeden deň. Hej, tým pádom si zvyšujeme priemernú dobu hostia. Mali sme veľa jednodňových, teraz máme viac 4, 5, 6 dňových hostí. Už šetrí to v podstate náklady na pratanie, hej, keď si to nepratáte vy sami. Sa dá aj cez PMS toto nastaviť, takéto veci vlastne. Ale ja som sa chcela ešte spýtať k tomu Price Labu, ako ste hovorili. Tým pádom je to odporúči nejakú cenu. Ja ju musím verifikovať. Nie, ono vám to mení dynamicky, ale máte nejaké kritéria, to znamená, že vy keď si zadáte akože ceny do kalendára, ešte predtým, ako sa synchronizujú, máte kalendár priamo v Price Labs, ktorý zobrazí váš kalendár, že ako bude vyzerať. A pokiaľ nesúhlasíte s nejakou cenou, máte možnosť manuálne kliknúť na ten dátum a zmeniť tú cenu manuálne a až tak dať synchronizovať. Ale mení sa to potom, tam sa nastavuje priemerná cena, ku ktorej sa chcete dostať dennej a potom nejakú minimálnu si viete zadať. To znamená, že v tomto rozmedzi, keď priemerne chcete mať 70 alebo 100 eur alebo koľkokoľvek si nastavíte, tak sa bude snažiť počas celého mesiaca udržať ten priemer, aby bola vlastne tá priemerná sadzba za tento, čo v najväčšej možnej miere vybukovanosti. A sú tam rôzne pravidlá, akože nie je to len také, že... Dávam vám aj recommended price, to znamená, a vy si stanovíte minimal price, to znamená, že pod túto cenu nechcem ísť. To znamená, že sa vám nestane, že dá za 30 eur noc. Alebo vlastne Booking teraz tiež nastavil dynamické ceny. Aj Airbnb to má, nie sú dobré akože tie nástroje. Ale pri tom Bookingu to je, zle. Plus veľmi veľká výhoda, čo sme sa bavili, ako vyplňate tie faktúry. Klient po odchode, alebo ako vy si to zvolíte, my to máme pri odchode hostia, vyplní takýto formulár jednoduchý s jeho údajmi a Rentals programu automaticky vygeneruje faktúru s údajmi. Vy si predvyplníte svoje fakturačné údaje, hlavičku, klient si tam doplní svoje, dá tam e-mail, kam to chce poslať a bez toho, aby ste museli riešiť. Napríklad ušetríte veľa práce v účtovničke, hej, naše účtovničky dosť bola hlava s tým, hej. Takže sme im to dosť ušetrili. Raz mesačne robíte export, pošlete, ono to zaúčtuje, vybavené. Dobre, to znamená, že aj to DPH sa tam rieši? Vy si tam nastavíte, keď ste pláca DPH, áno, to vypočíta. Nie, ale teraz všetci sme plácami DPH, čo sa týka Airbnb. Podľa provízií, áno, ale tak províziu vy musíte odvádzať a dávať report. To znamená, že vo faktúre toto neviete ošetriť žiadnym spôsobom. My pracne musíme každý príjem, potom vypísať do tabulky, poslať ekonomke, to musí vypočítať. Ono sú potom na to nejaké rôzne riešenia. My sme to zrobili tým spôsobom, že my sme dali ekonomické prístupy do Airbnb aj do Bookingu ekonomke a vlastne ona si sťahuje tieto reporty. Hej? Takže vy máte v podstate súhrn excelovskú tabuľku všetkých prijatých rezervácií a úplne najlepšie je to zrobiť cez tzv. Interný doklad. To znamená, že vy si vystavíte interný doklad, na ktoré naparujete všetky platby v danom mesiaci, aby ste nemuseli vytvárať faktúru pre každého jedného ubytovaného hostia a pokiaľ host vás požiada o faktúru počas tohto tu na mesiaca, tak od toho interného dokladu odrátate tú vystavenú faktúru. Sú to niektoré účtovné a ekonomické úkony, ktoré možno ťažšie pochopiť, keď nie ste v ekonomickom segmente, ale pokiaľ máte záujem vlastne
ponúkame v podstate na tom konzultácie a my, čo sme mali akože partnerov asi so 7 ekonomkami, už som komunikoval a hovorili som im, že ako to nastaviť a povedali potom, že OK, jednoduchšie. Takže dajú sa tam akože vlastne zoptimalizovať aj tie ekonomické procesy a úplne najlepšie je to celé outsourcovať, že dať tej ekonomke prístupy a nech ona si sťahuje tieto veci, nech to nemusíte vy pracne riešiť. Hej, to je v podstate čo rieši ako rental ako dodatok, nenahrádzame Booking ani Airbnb. My sa staráme o všetko po príchode hostia, po vytvorení rezervácie. Hej. To znamená, tu sú rozdiely medzi jednotlivými platformami a čo my ako rentals doplňame, čo sme vymysleli, čo sme integrovali, aby to fakt zjednodušilo každodennú akože operatívu v tom biznise. Hej, lebo čo najhoršie je, že mám jednu robotu a potom som začal prenajímať a mám druhú robotu. To je najhoršie. Ten prenájom má byť ako keby vaša trošku sloboda. Hej, že v podstate je to doplnok, dá sa to automatizovať aj bez ako keby toho bole hlavu. Dobre, takže tá hosťovská cesta vlastne vyzerá nejakým takým spôsobom, že vytvorí si rezerváciu či už cez Booking, Airbnb, cez priamu webovú stránku, alebo cez priamu rezerváciu. To je ten prípad, že vás kontaktuje nejaký hosť, ktorý už u vás bol, že či nemáte náhodou voľný dátum vlastne v tomto datume. Zašle sa im online check-in do portálu, do SMS-ky alebo do mailu. Potom následne vyplňa ten online check-in, kde si vedia vybrať z doplnkových služieb, zaplatia mestskú daň, zablokuje sa depozit, vyplňa údaje na overenie dokladov totožnosti a automaticky sa vám už aj tvorí tá kniha hostí, hej, ktorú vy potrebujete nejakým spôsobom evidovať pre úrady. Potom následne sa mu zašle hosťovská aplikácia, potom zase znova do portálov, do SMS, do e-mailu a ubytujú sa a užívajú si vlastne ten pobyt, hej, že dostanú tie inštrukcie automaticky, môžu si zakúpiť nejaké zase doplnkové služby, keď je rodina s deťmi. My sme nastavili aj poplatky za detskú postielku, hej, nenakúpili sme detskú postielku pre každý jeden byt, ale nakúpili sme 3 a vlastne náš rozvozca potom donesie im tú detskú postielku, pretože keby sme mali zase kupovať na každý jeden apartmán, neoplatí sa to, takže fakt takým spôsobom sme vlastne vyriešili tú hosťovskú cestu. A v podstate, keď máte otázky, pýtajte sa kľudne ďalej a keď nie, tak nie. Poďte si dať, poďte sa. Čiže vy ste košická firma? Sme košická, máme vlastne nehnuteľnosti aj v Bratislave a v Košiciach, s tým, že sme začali vyvíjať ten software a ten software ideme škalovať akože aj do zahraničia. Európsky. Tak ďakujeme veľmi pekne. Sme radi, že sme mohli prísť a možno sa podeliť o nejaké informácie z našich skúseností, takže toľko.